counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. A je tu druhý analyzovaný zápas na dnešný deň a v poradí 10. na našom YouTube kanáli. A pôjde o tenisový zápas medzi Nilsom Locmom proti Van der Zandschulp Botic. Link na tento zápas nájdete už tradične v popise pod videom nižšie a poďme k samotnému zápasu. A zajdeme na tento tenisový zápas do susednej Českej republiky. Je pravda, že hala v Milovciach nie je až tak rýchla, no dnes vidíme veľkú pravdepodobnosť vyrovnaného zápasu. Už ako vyrovnané kurzy naznačujú, malo by sa jednať o vyrovnaný zápas a vidíme ho podobne. No fair hranicu v tomto zápase na over máme minimálne o game viac, ako ju aktuálne ponúka Bet365. Locma, 193 cm vysoký a 78 kg vážiaci tenista pôvodom z Holandska hrá aktuálne vo veľmi veľkej forme. Keď z posledných 22 zápasov vyhral 19 a tento rok má naozaj výbornú bilanciu. 32 výhier a len 11 prehier. A v hale dokonca tento rok výborných 31 výhier a len 8 prehier. Na turnaj je tento tenista veľmi dobre pripravený, keď ho vedie český tréner Martin Čimek, ktorý má ale aj holandské korene, keď v roku 1968 počas pražskej jary ušiel do Holandska a aktuálne žije striedavo v Holandsku a Česku. Čimek napríklad v roku 1988 trénoval Schapersa, ktorý bol najvyššie na 25. mieste v rebríčku ATP. Teda rozhodne skúsenosti tam sú, ale späť k Locmovi. Na turnaji ide doposiaľ veľmi slušne. Prvý zápas vyhral hladko 6-3, 6-3, v zápase dal 9S, po prvom podaní úspešnosť 85%, vypracoval si 6 breakpointov a celkom využil 4. Sám síce ponúkol 3, ale servis stratil len raz. V druhom zápase sa tu vystrelil domáceho kvalifikanta Krsteva 6-0, 6-2, v zápase dal 6S, vypracoval si 6 breakpointov a celkom využil 5. Sice sám ponúkol 7 breakpointov, ale servis stratil len raz. A včera tu hladko porazil ďalšieho hráča 6-2, 6-1, dal 8S, po prvom podaní úspešnosť 83%, vypracoval si až 15 breakpointov a celkom využil 4 a sám neponúkol ani jeden breakpoint. Teda hrá tu naozaj pomerne slušne, za 3 zápasy tu dal 23S, čo je takmer priemer 8S na zápas. Slušné čísla po prvom servise, celkom si vypracoval 27 breakpointov za 3 zápasy, čo je tiež slušné. Nestratil tu doposiaľ ešte ani set a stratil tu len dvakrát servis, teda rozhodne formu z posledných týždňov si preniesol aj sem. Dnes to bude súboj dvoch krajinov a ako veľmi dobre viete, tieto súboje krajinov častokrát nemávajú favorita a pomerne častokrát sa hrávajú vyrovnané zápasy. Van der Botic, 180 cm vysoký a 83 kg vážiaci tenista, taktiež aj on si vie pomôcť zápasov servisom. A taktiež aj on má aktuálne vysoko dobrú formu. Keď tento rok má bilanciu 33 výhier a 11 prehier a v hale tento rok 11 výhier a len 1 prehra. Z posledných 12 zápasov vyhral 11. Celkom bude zaujímavé túto dvojicu sledovať, do akej miery bude vypätý tento zápas, nakoľko o pár hodín neskôr niečo po 13:30 budú hrať spolu aj v štvorhre. A predsa len chceli by ste hrať so spoluhráčom naplno, ktorý vás pred pár minútami alebo hodinami porazil v semifinále turnaja? Teda ak si to zhrnieme. Dnes samotní Budkis očakávajú vyrovnaný zápas a fair hranicu by sme videli na 22,5 gemov. Aktuálne obaja majú výbornú formu. Locman z posledných 22 zápasov vyhral 19. Botic z posledných 12 zápasov vyhral 11. Obaja nemajú najhorší servis, aj keď Locman ho má o čosi lepší, no Botic je zase lepší o čosi na returne. Súboj dvoch krajanov, plus obaja tento rok majú v hale výborné čísla. Locman 31 výhier a 8 prehier a Botic 11 výhier a 1 prehra. Na záver dodáme, že pre nás je skôr favorit Locma a pravdepodobne aj vyhrá tento zápas, no myslíme si, že nebude to mať jednoduché. Teda naša stávka znie over 21,5 gemov v zápase, v dôvere 7 z 10, v kurze 1,8, v stavkovej kancelárii Bet365. Ak sa vám aj dnešné druhé video páčilo, dajte like, nezabudnite zdieľať a odoberať náš YouTube kanál, aby ste nepremeškali ďalšie zaujímavé videá. S pozdravom, The Green Tip News.